Kipčaka. Pochválime otec, či nepriveze do nás po paterské drinky. Boše nám poláma a dverka si nedajú zarygovať za kúri ucekajú. Kúri ucekajú. To ľahšejší s parobkom do vysaj a toho sa otec bojí. No a čia žeši divočka? Vangová najkolova z hornou koca. Tak povíď otec, že prizem, ale kus pozdnejší, bo majú prísť parobci kolesom parobovať. Prídu parobci? Prídu parobci. Môžete, voleme potešiť sa pri robote. Thank you.
po 400 te koleza. Či ste ich dobre porachovali? Panovci, ja znám, že ste chceli vidieť Zivku Majek zakladať. Ale robota nehotová, bo nesia. Ale znáš slovo? Poďte skrovovať túto koleza.